Screening zachraňuje životy. Nie, táto reportáž nebude o covide, ako by sa mohlo zdať, ale o boji proti zákernému ochoreniu, na ktoré sa v súčasnej dobe kvôli pandémii zvykne pozabudnúť. 4. február 2021 je Svetový deň boja proti rakovine, ktorá má na Slovensku rastúcu tendenciu. O tomto ochorení sa hovorí čoraz menej aj kvôli globálnej pandémii, v ktorej sa práve nachádzame. Už dlhodobo trendy v oblasti rakoviny sú z hľadiska teraz stúpajúcej incidencie, čiže počet tých nových prípadov za rok všeobecne stúpa. Ale v krajinách, kde majú rozvinutú lepšie teda aj preventívne programy, aj screening, čiže včasné vyhľadávanie ochorení a tiež majú prístup k inovatívnej liečbe, tak začínajú pozorovať klesajúci trend v mortalite, teda v úmrtnosti. Najdôležitejšou vecou pri každom ochorení je prevencia. Veľmi užitočná metóda je screening, teda hľadanie ochorenia u ľudí, ktorí majú bezpríznakové štádium rakoviny a ešte o ňom nemusia vedieť. Vtedy je pri diagnostike oveľa väčšia šanca na vyliečenie. Niektoré onkologické ochorenia sú skutočne veľmi ťažko diagnostikované v tom časnom štádiu, ale existujú ochorenia, ktoré je možné vlastne tým screeningom zistiť včas. A to nádory hrubého čreva a konečníka, nádory prsníka a nádory krčka maternice. Na Slovensku existuje občianske združenie Nie rakovine, ktoré šíri osvetu. Jedným zo zakladateľov je Patrik Herman. Bolo frustrujúce zistiť, že napriek tomu, že Slovensko stojí na popredných priečkach nielen vo výskyte, ale aj v úmrtnosti na rakovinu hrubého čreva, tomuto ochoreniu sa venuje minimálna pozornosť. Iné krajiny, ktoré nemajú problémy s číslami, ktoré nemajú problémy s vysokou úmrtnosťou alebo s vysokým výskytom, majú perfektné screeningové programy, ktoré im fungujú už roky. A my stále prešľapujeme na mieste. Ochorenie COVID-19 negatívne ovplyvnilo u ľudí aj chodenie na preventívne prehliadky. Na Slovensku je mnoho onkologických pacientov, ktorí potrebujú pomoc a bojujú s nedostatkom informácií. Bolo nám jasné, že musíme ako pacientská organizácia s tým niečo urobiť, preto sme zriadili a budujeme ďalšie pacientské poradne. Sú to poradne, ktorých pôsobia bývalí, vyliečení onkologickí pacienti, ktorí na základe vlastných osobných skúseností poskytujú poradenstvo a aj možno aj psychickú podporu súčasným, aktuálnym onkologickým pacientom a ich príbuzným. Zatiaľ tam fungujú onkologické poradne na onkologickom ústave v Bratislave, v Košiciach, vo fakultnej nemocnici v Nitre, čo skoro otvárame rovnakú poradňu v nemocnici v Trnave. Medzi najväčšie rizikové faktory pri vzniku onkologických ochorení patrí fajčenie, obezita, ale aj alkohol. Ukazuje sa, že tou najjednoduchšou vecou, ktorou môžeme ochoreniu predchádzať, je fyzická aktivita. Stačí 30 minút ľahkej chôdze denne alebo ľahkej nejakej fyzickej aktivity a to riziko nádorových ochorení sa môže podstatnou mierou znížiť. Petra Sabová, Televízia Krea.